Ahojte, milí Slováci. Ja mám jednu veľkú prosbu na vás. Ak budú voľby, dávajte prosím pozor, koho budete voliť. Ja som Nina, narodená v Nemecku. Celý život tu žijem. Nikdy som nežila na Slovensku, preto prepáčte mu slovenštinu. A ja vám len môžem povedať, to Nemecko je na konci, je zrútené. Máme tu chudobu, je tu špina, kriminalita, islamizácia. Je to hrozné. A ja som si vytvorila tento kanál, aby som vám ukázala, čo sa stane, keď budete voliť zle. A prosím vás, keď chcete mešidy, keď chcete LGBTQ, keď to všetko chcete, tak prosím, presťahujte sa sem, ale nechajte prosím tú slovenskú krajinu taká, ako je, krásna, čistá, istotná. My máme kamarádov, ktorí sa učia po polsky, do Ungarn, do Maďarska, prepáčte, ma to slovo nenapadlo, do Maďarska utekajú, na Kyper, do Dubaju. Fakt, ľudia, čo majú peniaze, čo vedia nejakú inú reč, alebo majú dobré povolanie, tak utekajú preč. Aj my sa budeme sťahovať na budúci rok na Slovensko. S celou rodinou sme sa k tomu rozhodli. Môj manžel není Slovák, tak on sa už učí cez appku. A ja sa budem učiť, budem tam chodiť do školy, aby som vedela perfektne písať a čítať. My sa tam dobre cítime, stávame tam dom, cítime tam dobrú energiu, sme tam šťastní, cítime sa tam istí a prosím vás, my nechceme, aby sme kedy ešte z toho Slovenska museli utekať preč. Každý, kto mi neverí, tak môžete abonovať. Ja vám tu budem ukazovať, ako to u nás vypadá. Ako to u nás v meste vypadá a aké je to strašné. Ďakujem. Bye.